Priatelia, opäť mi prišli otázky. Peti, čo je ten Patreon? Aký je rozdiel medzi Spotify a Patreon? V jednoduchosti žiadne komplikácie. Ak si človek, ktorý nemá na nič čas a jediný čas, kedy sa chceš učiť španielčinu, je tvoja cesta do práce v aute, alebo pri tréningu, príbehu počúvaš, proste nemáš na nič iné čas a učíš sa jazyk len počúvaním a nájdeš si na to 2, 3, 4 krát týždenne čas, Spotify. Ideálne. Ak máš trošku viac času, pozrieš si aj tie učebné materiály, čo máš tiež aj na Spotify vypracované ku každej lekcii. Ale ak si namotivovaný a len počúvať audio lekcie ti nestačí, alebo si začiatočník a potrebuješ aj vidieť, tak Patreon, kompletný balík. Môžeš pozerať do Aleluja videolekcie. Vieš si predstaviť, že je tam 70 videolekcií a ešte pribudnú. Počúvaš to isté, čo ostatní na Spotify a 3, 4, 5 krát do týždňa ti dávam všelijaké vecičky na našu nástenku a môžeš sa teda učiť ešte navyše nejaké 2, 3, 4 minútky denne. Niečo zaujímavé vždycky, nejaké nové sloveso, slovíčko, zo života niečo, nejakú cedulku ti odfotím, proste zo života, čo reálne potrebuješ. Takže nemáš čas, Spotify. Máš čas, alebo si veľmi namotivovaný? Patreon.